Dobrý deň, dámy a páni. Ďakujem v prvom rade, že ste tak promptne a rýchlo zareagovali na avízo o tlačovej konferencii. Zároveň vás vítam, prajem vám pekný deň. Dnešná téma legislatívna iniciatíva vlády Slovenskej republiky. Vítam medzi nami aj prítomných pánov predsedu vlády Slovenskej republiky pána Petra Pellegriniho, vedúceho úradu vlády Slovenskej republiky Matia Šutaja Eštoka a člena sociálneho výboru Národnej rady Slovenskej republiky Erika Tomáša. Pán predseda, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni. Na úvod možno trocha rekapitulácie, pretože strana Smer sociálna demokracia už 20 rokov svojej existencie buduje postupne sociálny štát. Pretože približovanie životnej úrovne obyvateľov Slovenskej republiky k vyspelým ekonomikám a rast kvality života ľudí na Slovensku bol, je a vždy bude našou zásadnou prioritou. Uvedomujeme si, že demografia je veľkou výzvou a zásadným problémom blízkej budúcnosti Slovenska, a preto sme v minulosti prišli s viacerými riešeniami, ktoré mali pomôcť zlepšiť finančnú situáciu mladých rodín, ktoré vychovávajú deti. Som veľmi rád, že môžem povedať, že Slovensko v oblasti poskytovania materskej a materskej dovolenky patrí k lídrom v rámci Európskej únie. Ale to nás takisto ale neuspokojilo a rozhodli sme sa, že musíme sa postarať o celý životný cyklus výchovy dieťaťa tak, aby rodiny netrpeli tým, že majú deti. Pretože dôležité, aby na Slovensku rodiny mali deti nie kvôli tomu, že si ich môžu dovoliť, ale preto, že ich chcú mať. Som nesmierne rád, že už v týchto dňoch sociálna poisťovňa postupne začína vyplácať poprvýkrát zvýšený rodičovský príspevok, ktorý sme od januára 2020 rekordne zvýšili až na 370 eur pre mamičky, ktoré pred pôrodom pracovali, o 150 eur, pre tie, ktoré predtým nepracovali, o 50 eur a tie poberajú 270 eurový rodičovský príspevok. Sú to naozaj desiatky tisíc rodín, ktorým takýmto spôsobom sa výrazne zmenší prepad po skončení poberania materskej a po začatí poberania rodičovského príspevku. Ten rodinný rozpočet tým pádom naozaj neutrpí až takú veľkú dieru alebo taký veľký výpadok a naozaj do tretieho roku života umožní opäť rodine kvalitnejšie žiť. Sme pripravení v oblasti podpory mladých rodín urobiť aj ďalšie opatrenia, ktoré sme slúbili, a chceme sa výrazne pozrieť potom na to, akým spôsobom štát podporuje výchovu detí po treťom roku života, ktoré sa pripravujú na svoje budúce povolanie, ktoré chodia na základnú, strednú alebo aj denné štúdium vysokej školy. A povedali sme, že chceme výrazným spôsobom po dlhých rokoch stagnácie zvýšiť aj rodinné prídavky, ktoré poberajú na Slovensku slovenské rodiny a dostáva ich zhruba 1 080 000 detí každý mesiac, každý rok. Okrem mladých rodín sme povedali, že sa chceme pozrieť aj na životnú úroveň našich seniorov. Aj tu sa spravilo množstvo opatrení a chceme ísť ďalej a avizovali sme, že chceme, aby sa našim dôchodcom lepšie žilo, aby im zostalo viac v peňaženkách, a rozhodli sme, že sa pokúsime zmeniť vianočný príspevok, ktorý už minulý rok bol vyplácaný v dvojnásobnej výške, na tzv. 13. dôchodok, aby každý poberateľ akéhokoľvek dôchodku dostal na Slovensku jedenkrát za rok 13. dôchodok v tej svojej kategórii v priemernej výške za rok. To je plán. No na druhej strane sme realisti a asi nikto nemôže obviňovať stranu Smer sociálna demokracia, že ak niečo slúbi v oblasti sociálnej, že to aj nedoručí. Vždy sme to tak spravili a vždy, čo sme slúbili, sme aj doručili. A náš plán je doručiť občanom Slovenskej republiky, mladým rodinám s deťmi, aj našim seniorom, aj tieto ďalšie opatrenia. Avšak, keď sa pozerám na marazmus opozície, na to, čo sa deje medzi týmito stranami, akým spôsobom za posledné týždne dávajú jasne najavo, že sa pravdepodobne po voľbách nebudú vedieť dohodnúť na ničom konkrétnom, na žiadnych konkrétnych prioritách, my v Smere sociálna demokracia máme vážnu obavu, že nebude sa mať kto ďalej postarať a prijať nové opatrenia na podporu rodín s deťmi a postarať sa o zvýšenie životnej úrovne našich seniorov. Žiaľ, ja očakávam, že po voľbách tu naozaj bude chaos, aj keď robíme všetko preto, aby sme boli vo voľbách úspešní, aby sme voľby vyhrali a aby sme sa pokúsili zostaviť vládu.
Stále je to 50 na 50 a vidíme, že pravdepodobne nasledujúce mesiace po 29. februári môžu byť poznamenané neustálym chaosom, nejednotnosťou opozície, neschopnosťou nájsť priority. Jednoducho nebude sa v tomto štáte diať nič a rodiny s deťmi a naši seniori budú sa na to iba pozerať a čakať. A preto sme sa, dámy a páni, rozhodli pristúpiť k zásadnému kroku a dovolujem si vám oznámiť, že Smer sociálna demokracia sa rozhodol, že tieto opatrenia príjme ešte v tomto volebnom období. A preto vám chcem oznámiť, že už zajtra na rokovaní vlády Slovenskej republiky vláda na návrh Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny príjme zákon, ktorým zdvojnásobí rodinné prídavky, to znamená zvýši ich o 100% z terajších 24,90 na 50 eur, čo bude znamenať 300 eur navyše na rodinných prídavkoch pre každé jedno dieťa. To znamená, rodina s dvoma deťmi na rodinných prídavkoch bude dostávať 600 eur navyše oproti terajšiemu stavu. 100% zvýšenie rodinných prídavkov od 1. januára 2021. Zároveň zajtra vláda schváli aj zákon z dielne Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorým do zákona zakotví 13. dôchodok, ktorý bude všetkým poberateľom dôchodku v každej jednej kategórii vyplatený už v decembri roku 2020, to znamená v tomto roku. Príjmeme tieto návrhy zákonov spolu s návrhom na skrátené legislatívne konanie a požiadame našich poslancov Národnej rady a náš poslanecký klub, aby spolu aj s inými poslancami z iných poslaneckých klubov sa podpísali pod zvolanie mimoriadnej schôdze Národnej rady Slovenskej republiky, na ktorú by sme tieto zákony chceli predložiť a ja pevne verím, že nájdu širokú podporu medzi poslancami. Naši seniori zo všetkých kútov Slovenska si to zaslúžia. A zaslúžia si to aj všetky rodiny s malými deťmi, ktorí poberajú rodinné prídavky. Tieto rodiny nemôžu čakať a trpieť tým, akým chaosom môže táto krajina byť poznačená po nasledujúcich parlamentných voľbách. A preto, aby mali istotu, že sa naši seniori 13. dôchodku dožijú a aby rodiny s deťmi mali istotu, že sa im od 1. januára roku 2021 bude zase len o niečo ľahšie žiť a zostane im viac peňazí v peňaženkách, sme sa rozhodli tieto zákony prijať v nasledujúcich dňoch. Ja pevne verím, že sa nášmu poslaneckému klubu strany Smer sociálna demokracia spolu s koaličnými poslaneckými klubmi aj so Slovenskou národnou stranou podarí vyzbierať dostatočný počet hlasov na zvolanie mimoriadnej schôdze. Túto schôdzu by som zároveň rád využil aj na riešenie problému s Istanbulským dohovorom, kde sa stále hľadajú rôzne právne analýzy a právne postupy po dohode a dohovore s pánom predsedom Národnej rady Slovenskej republiky. Sme sa dohodli, že ak bude zvolaná schôdza Národnej rady, tak by mala obsahovať aj bod, v ktorom sa Národná rada raz a navždy vysporiada a zastaví ratifikáciu Istanbulského dohovoru. Preto dúfam, že zajtrajším dňom vám budeme môcť oznámiť presné detaily vládou schváleného legislatívneho návrhu a že niekoľko hodín následne potom podajú poslanci strany Smer sociálna demokracia Slovenskej národnej strany a ja pevne verím, že aj ďalší návrh na zvolanie mimoriadnej schôdze, kde by sa tieto návrhy zákonov mohli v skrátenom legislatívnom konaní schváliť. Je to naša povinnosť a ja budem rád, ak našim seniorom a našim mladým rodinám tieto opatrenia doručíme ešte my, pretože len vtedy vieme garantovať, že sa ich naozaj aj dočkajú. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, nech sa páči priestor na vaše otázky. Pán premiér, máte, teda nebolo jasné z toho, čo ste hovorili, či máte dohodu s koaličnými partnermi na tom, že sa podpíšu pod zvolanie tej mimoriadnej schôdze? O zvolanie mimoriadnej schôdzy sú informovaní obaja koaliční partneri. Môžem potvrdiť, že s vysokou pravdepodobnosťou by zvolanie tejto mimoriadnej schôdze mal podporiť aj pán predseda parlamentu a Slovenská národná strana, pretože sú to takisto návrhy, ktoré by som bol veľmi rád, keby mohla
schváliť koalícia, a bolo by to výsledok práce nielen strany Smer, sociálna demokracia, ale aj celej koalície na záver svojho funkčného obdobia. Uvidíme, ako sa k tejto veci postaví pán predseda Mostu Hit Béla Bugár, ale aj on bol informovaný už vopred o tejto našej iniciatíve a vie, že o niečo také bude pravdepodobne požiadaný. Lovasová teda 3. Vieme už, koľko tieto opatrenia budú štát stať, že či to nebude teda priveľká záťaž na štátny rozpočet, či to zvládne? Ja som presvedčený, že štátny rozpočet takéto výdavky na svojich občanov, na seniorov a na rodiny s deťmi zvládnuť musí. Ak hovoríme o zdvojnásobení rodinných prídavkov, tam tá matematika je veľmi jednoduchá. Plus mínus rodinné prídavky poberá 650 tisíc rodín, ale dôležité je číslo počet detí. To je 1 088 000 detí. Ak vynásobíme tento počet 1 088 000 sumou dodatočných 25 eur navyše, tak prichádzame niekde k 270-280 miliónom. Do 300 miliónov eur by mohli byť tie náklady, lebo ten počet tých detí sa samozrejme mení. Niektoré nastúpia na vysokú školu, niektoré nie, ale je to cez 300 miliónov eur pre rok 2021. Ak hovoríme o priemernom alebo 13. dôchodku v priemernej výške, tak tam samozrejme tie náklady sú takisto niekde na úrovni 500 miliónov celkovo vyše, ale od nich treba odpočítať už teraz plánovaný v rozpočte dvojnásobný vianočný dôchodok vo výške viac ako 160 miliónov eur, takže bude potrebné vykryť len ten rozdiel, čo je samozrejme potom úloha ministra financií, aby do decembra tohto roku v rozpočte, ktorý je schválený, takéto prostriedky našiel. Vždy sme v rozpočte našli peniaze na sociálne opatrenia. Tak, ako sme našli prostriedky, a bolo to skoro 500 miliónov tento rok na zvýšenie platov zamestnancov vo verejnej správe, tak takisto je našou povinnosťou nájsť aj prostriedky na zvýšenie kvality života našich seniorov. Je to naša povinnosť, ja si myslím, že sú to dobre investované a použité peniaze. S pánom Kamenickým ste už diskutovali o týchto témach? Pánom Kamenickým som o tom hovoril ešte pred touto tlačovou konferenciou a samozrejme pán minister pri kreovaní budúcoročného štátneho rozpočtu na rok 2021 bude musieť započítať v prípade, že bude schválený návrh na zvýšené rodinné prídavky a zároveň počas tohto roka, či už on ako minister, alebo ak bude po voľbách nový minister, bude musieť vykonať určité opatrenia v rámci existujúceho rozpočtu, aby našiel dodatočné prostriedky na vyplatenie 13. dôchodku slovenským dôchodcom. Pripomínam, že 13. dôchodok sa bude týkať všetkých kategórií. To znamená, priemerný dôchodok starobného dôchodcu v národnom hospodárstve dnes predstavuje zhruba úroveň 460 eur. To znamená, každý starobný dôchodca na Slovensku dostane jeden priemerný dôchodok vo výške 460 eur. Samozrejme, potom sú kategórie, ako je sirotský, vdovský, invalidný dôchodok a tak ďalej. Každý poberateľ aj takéhoto dôchodku dostane 13. dôchodok vo výške priemerného dôchodku v tej danej kategórii. To znamená, opäť, invalidní dôchodcovia dostanú 13. dôchodok vo výške priemerného invalidného dôchodku na Slovensku. Ja len taká otázočka, pán premiér, že prečo ste s týmto návrhom neprešli skorej? Prečo teraz pár dní pred voľbami? Pretože sme o tých opatreniach rokovali posledné týždne. Ja som mal nádej, že na Slovensku sa bude viesť štandardný politický zápas, že naozaj budeme hovoriť o sociálnych opatreniach, že budeme hovoriť o tom, ako má Slovensko vyzerať o 4 roky, o 10 rokov, o 15 rokov. Žiaľ, tá kampaň, ktorej sme svedkom, dnes nesvedčí nič dobré. A žiaľ, to, čo vidím na strane opozície, absolútnu nejednotnosť, roztrieštenosť a tak ďalej. V prípade, že by táto skupinka ľudí dosiahla vo voľbách väčšinu, tak mám vážnu obavu, že nie len, že môžu byť ohrozené sociálne opatrenia, ktoré už sú dnes v platnosti, ale nebude ani šanca vôbec dohodnúť sa na nejakých ďalších opatreniach. A preto, ak chceme dať istotu ľuďom, ktorí vychovávajú deti, a istotu našim seniorom, že sa im v najbližšej dobe môže výrazne polepšiť, tak je mojou povinnosťou a mojich kolegov a našej strany a Smeru sociálna demokracia, keďže sme sociálni demokrati, aby sme tak urobili ešte aj teraz. Ja som povedal, že vláda musí fungovať do posledného dňa svojho mandátu, parlament takisto je k dispozícii, ja pevne verím, že sa nájde dostatočný počet poslancov nielen na zvolanie schôdze, ale že vzhľadom na citlivosť a veľmi pozitívny prínos týchto opatrení sa nájde aj dostatok poslancov, ktorí schvália program schôdze a zároveň pevne verím, že tieto opatrenia nájdú veľmi širokú podporu napriek celým politickým spektrom, pretože sa jedná
o rodiny s malými deťmi a o našich seniorov. Ešte ak by som mohol k tomu istambulskému dohovoru dodávať dáta, kde aj späť podpis? Preto využijem, ak sa podarí vyzbierať podpisy, tak by som bol rád a pán predseda Andrej Danko pravdepodobne zaradí priamo, akoby a vláda mu vyjde v ústrety, ak sa tak dohodneme, ak bude žiadať radšej predsa len urobiť to rozhodnutie, že Národná rada sa bude zaoberať ratifikáciou Istanbulského dohovoru a rázne, raz a navždy ratifikáciu zastaví, tým pádom nepôjdeme procedúrou stiahnutia podpisu. Keď som hovoril o alternatíve stiahnutia podpisu, ja som presvedčený, že stiahnuť podpis sa dá. Viackrát sa to už stalo pri iných medzinárodných dokumentoch a iných krajinách. Sú na to precedensy. A to bolo ale vtedy, keď sme neuvažovali o tom, že by ešte mohol do konca volebného obdobia zasadnúť parlament. Keďže sa ale naskytá možnosť, že parlament reálne môže tento týždeň alebo budúci týždeň zasadať, poďme to kľudne spraviť procedúrou, ktorú navrhujú zasa iní, aby vláda dokument ako taký poslala do parlamentu, kde ho raz a navždy definitívne parlament zastaví a nebudú už potom žiadne pochybnosti o tom, či je alebo nie je platný, alebo či ho niekto môže alebo nemôže ratifikovať. Môžem ešte, prepáčte, Staruchová RTVS, ak sa ešte môžem vrátiť k tým rodinným prídavkom a 13. dôchodkom a vrátime sa ešte k pánovi ministrovi financií. Vravili ste, že je potrebné na to nájsť peniaze, ale pán minister hovorí, že rozpočet je na hrane. Môže to uniesť ten rozpočet? Bude musieť, tak budeme musieť hľadať rezervy, ktoré výdavky môžeme priškrtiť. Na druhej strane my očakávame, že tento rok bude poznamenaný ešte lepšími príjmami na strane rozpočtu, ako sú pôvodne plánované, pretože do platnosti prichádzajú nejaké ďalšie opatrenia v boji proti daňovým podvodom. Aj finančná správa implementuje ďalšie určité opatrenia, hĺbšie a intenzívnejšie a lepšie cielené kontroly v oblasti DPH a optimalizácia daňového základu. Takže kombinácia lepších príjmov, intenzívnejšieho boja s daňovými podvodmi a znižovania tej medzery medzi tým, čo by štát mal vyberať a čím reálne vyberá, spolu s niektorými škrtmi si, myslím, dáva dostatočný priestor na to, aby to verejné financie zvládli. Pripomínam, Slovensko má zdravé financie, Slovensko má 12. najnižší dlh v rámci Európskej únie a ten deficit naozaj nepredstavuje žiadne riziko, o čom hovoria aj naše hodnotenia najväčších ratingových agentúr, ktoré dlhodobo Slovensko držia v tých kategóriách, tých stabilných krajín aj so stabilným výhľadom. Budúcoročný rozpočet sa bude tvoriť na jeseň a ten sa musí vytvoriť tak, aby bol schopný zafinancovať aj zvýšené rodinné prídavky. A myslím si, že s tým nebude mať problém žiadny minister, aby deťom otrhol od úst to, čo im môže patriť. A to už bola posledná otázka. Ďakujem pekne, pán premiér, vám za vašu účasť a prajeme ešte príjemný deň. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia.